Po zime sa opäť vraciam na motorku. Už mi chýba iba pár jazd, tak verím, že už to doklopeme. Po zime som sa teda opäť vrátila do autoškoly. Na motorku som sadala s veľkým očakávaním, pretože som bola zvedavá, či si ešte budem pamätať všetko, čo som sa pred zimou naučila. Pán inštruktor bol po jazde v premávke spokojný. Predpisy ovládam, keďže už mám vodičské oprávnenie skupiny B a samotná jazda mi nerobila väčšie problémy. Potom sme sa presunuli na cvičisko, ktoré som až tak dobre natrénované nemala. Chvíľu sme sa venovali rozjazdom a základnej práci s motorkou. Potom však prišlo na rad to, čoho som sa obávala najviac, či dokážem motorku pretlačiť. Jedne ma boli ruka zo spojky, jak v No. pohode. No, nakloň si motorku. Tak, a motorku musíš mať naklonenie vždy na seba. Nie na druhú stranu, lebo ona ťa stiahne. No dobre. A musíš dať stojan hore. Fúha. No. Ktorou nohou. Tak. No. Na rovné koleso. Jeditka rovno. No. Tak, a skús tlačiť. No a motorka je naklonená na teba. Áno. No. V podstate ako keby si sa jej dotýkala, to nevadí. Nie, že ja ju tak zapieram z druhej strany. Áno, tak. Čiže nesmie ísť motorka na opačnú stranu. Dobre. To je... Ešte pár posledných rozjazdov a prvá hodina po zimnej prestávke je za mnou. Na dnes máme odjazdené a môžeme to zabaliť. Tvoje pocity po takmer pol roku bez motorky, okrem toho, že si teda stratila vinčus na mikrofón, tak Myslela som, že to pôjde horšie. Brutálne ma boli ľavá ruka, ale to zvykom prejde, povedal pán inštruktor. Takže ja mu verím a hurá na ďalšiu jazdu. Na ďalšej hodine som si najprv dala pár koliečok po areáli, aby som sa opäť dostala do rytmu. Potom sme prešli na technickejšie cvičenia, 360 stupňové otočky a osmičky. Teraz budem mať stres. Cesty všetci. Vyzeralo to, že mi to celkom ide, až kým som si to nenamierila rovno na obrubník. A samozrejme práve v tej chvíli Simon netočil, takže dôkaz o mojom výkone nemáme. No a skúšky sa nám blížia, takže to chce aj tú teoretickú časť. Poďme sa pozrieť na testíky. Motocykel s automatickou prevodovkou s porovnaním motocykla s manuálnou prevodovkou nemá riadiacu páku. No však to nemá určite. Ovládanie spojky ani riadiacu páku, iba ovládanie spojky. No tak Bčko. Či? Mňa sa nepýta, ja tam nebudem. Tak mi porad trošku, veď na čo si tu. Veru nie.
Ale toto sú najhoršie otázky, že A1, čo môže viesť, koľko kilometrov, koľko kilovatov, koľko hodín minus 1 čoho. Nechápem. Nepresahujúcim 35 kg. Bože, idem ďalej, potom sa k tomu vrátim. Táto dopravná značka upozorňuje na... Toto je chyták. Toto je fakt, že chyták, lebo nebezpečné klesanie. Miesto, kde priečný sklon vozovky presahuje 10%, ale on je 10%, čiže ho nepresahuje. Podľa mojich teda logík dávame A. C je úplne mimo. Here we go. Ale späť na cvičisko. Tieto obzeračky. Kto z vás to robí pred každou jazdou? Priznajte sa. Vraciame sa teda opäť na cvičisko. Termín skúšok sa nezadržateľne blíži, takže už nebolo na čo čakať. Nastal čas prejsť si konečne celé cvičisko a skúsiť, čo ma pri skúške čaká. A je to tu, deň D. Po všetkých hodinách na cvičisku a jazdách v premávke konečne prichádza skúška. Nervozita sa pomaly začína ozývať a teraz už len ukázať, čo som sa počas celého výcviku naučila. No čo? Prvá časť je za mnou. Úspešná. Hurá na cvičisko. To není ako vzadu sedieť spolu jazdeť s otvoreným štítom. To treba mať zavretý. Teplo mi je. Teraz tá najpodstatnejšia vec. No. Máme to asi. Teda ešte neviem. Tu pán policajt povie. Ešte na tejto síce neodchádzam, ale vodičak mám, takže hurá, hurá, vidíme sa na cestách. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni kliknúť na odber, like a sledovať nás na našich sociálnych sieťach.